Poď sem, rýchlo. Čo je? Pozri von. No toto. To tu včera nebolo. Veru, nebolo. A vieš, čo to znamená? Viem. Čo? Že ho teraz bude na balkóne park. Však si len hlúpy. To značí, že budú Vianoce. Ty si ale hlúpy. Vianoce už boli v lani. Ba ty si hlúpy. Vianoce, čo boli v lani, budú teraz ešte raz. Aby si vedel. Každé Vianoce, čo boli v lani, sú potom ešte raz. A budú aj sviečky, aj darčeky, aj všetko? Aj všetko. Juj, to som rád. Chcem rýchlo Vianoce. Až keď sa urobí stromček. Vianoce. Až keď sa urobí stromček. Chcem rýchlo Vianoce. Vianoce. Až keď sa urobí stromček. Mne niečo prišlo na Jaj, radšej nie. Tebe, keď niečo príde na vždy potom dostaneme. A čo robíš? Počkaj, ťahaj aj ty, no. Čo zasa zmýšľaš, no? Ťahaj. Ale počkaj, no. Ťahaj, no, už. Ver, čo? Stromček. Kde? No izby, ťahaj. A toto bolo zasa čo? Na čo sme sem dotiahli stromček? Na čo? Na Vianoce. Veď si povedal, že Vianoce budú, keď sa urobí stromček. Tak ho urobme. Ozaj? No toto... To by mi nebolo prišlo na Ale stromček vždy robí Pajkov oco. A myslíš, že by sme to nevedeli? A čo by nie? Ozaj. A keď sa urobí stromček, sú hneď Vianoce, no? A teraz pohľadáme vianočné ozdoby. Veď sme ho zabudli zasadiť do podstavca. Ty ho teraz drž a ja idem pohľadať podstavec. Muf, rýchlo, ja ho neudržím. Vydrž, no. Mufinko. Hľadám podstavec. Mufko. Už idem. Rýchlo. Vydrž ešte chvíľku. Joj. Ale nesej tu. Poď so mnou hľadať vianočné ozdoby. No poď. Idem hore na stromček a ty mi budeš podávať ozdoby. Dobre? Ja idem hore na stromček, ja. Ale čo ja? Tu máš. Pomôž. Ukáž. Vidíš, aký si. Už sa nebíme. Chvíľu budem ja hore a potom zasa ty. Dobre? No, dobre. Podaj mi hviezdu. A teraz podávaj salónky.
oči, keď sem hore nedovidíš. Musíš nosiť okuliare. Len ďalej háč salónky. Už tu nejaké nie sú. Naozaj? Naozaj. No tak háč gule. Pozor. Pozor. To je krása. Zavez na spodnú vetvičku guľu ty, dobre? Jaj, čo budeme teraz robiť? No i celý sa od rozčulenia trasiem. Babrácky, ešte spadnem. No ochotí hore ty oplanaky si, joj. A ja sa trasiem. Tak už aj prestaň, počuješ? Odpúšť mi to, zavesíme iné gule. Paľko nič nezbadá. To sa ti povie, iné gule. Už nejaké nie sú. Veru, nestraš. Veru nie. Tak mi podávaj iné ozdoby. Nemôžem. Prečo? Lebo tu už nejaké ozdoby nie sú. Jaj, čo budeme robiť? Na stromčeku nemôžu byť len salónky. Muf, počúvaj. A kde sú tie salónky, čo si vešal? Preca na strome. Kde? Kde? Ale ja tu žiadnu nevidím. Veď som ti povedal, že máš zlé oči. Musíš nosiť okuliare. To nie je pravda. Ty si, počúvaj, ty mufisko, ty si tie salónky zjedol. Nezjedol? Máš zlé oči. Keď mám zlé oči, tak choď hore a prinies mi salónku. Aj ty si ich jedol. Ty, ako vieš? Teraz si sa prezradil. Boli ešte v škatuli a ty si ich zjedol. Ty! Ale ty si ich zjedol viac. Ty! Nevaďme sa. Na Vianoce sa nemá nik vadiť. Ale ozaj, ako bude s Vianocami? Keď nemáme ani salónky, ani gule, nebude ani urobený stromček a keď nebude urobený stromček, nebudú Vianoce. Ale ja chcem, aby boli Vianoce. Hneď. Ale veď ešte by tu mali byť reťaze. Budeme mať Vianoce. Tak je nádherný. A nevidno, ale vôbec nevidno, že tam nie sú salónky a gule. Vôbec, ale vôbec nevidno, len troška. No, len troška, ale len celkom troška nevidno. Troška celkom vidno, že tam nie sú ani salónky, ani gule a to nie je ozajstný stromček. A tak nemôžu byť ani Vianoce. Ale ja chcem. Nemal si rozbiť gule. A ty si nemal zjesť salónky. Už zasa, keď sa budeme baviť, nedostaneme darčeky. Musíme byť dobrí. Veru nedostaneme. Keď Paľko príde a uvidí, že sme rozbili ozdoby a pojedli salónky, dostaneme pod stromček bitku. Mne niečo prišlo na Jaj, nie, nech ti to za zumu odíde. Z toho bude zas len zlé. A ty nechceš darčeky? Chcem. Tak vidíš, zachránime sa. Na stromčeku budú ozdoby a Paľko nič nezbadá. A keď nič nezbadá, dá nám darčeky a až potom zbadá. Čo to trepeš? Povieme Paľkovi, že musí nosiť okuliare a budeme mať Vianoce. Ty si šiši. Len rýchlo poď po ozdoby.
vidno, že tam nie sú salónky a gule. Vôbec. Vôbec. Ale vôbec nevidno, len troška. Len troška, ale len celkom troška. Už viem, sviečky. A prskavky. Kocúri, boli ste dobrí? Dobrý. A čo je v tých balíčkoch? Vianočné darčeky pre mamu, pre otca a pre kocúrov, čo boli dobrí. Hej. Počkať. A to je čo? Darčeky dostanete až na Vianoce. Pod stromček. A kedy budú Vianoce? Keď bude ozdobený stromček. Už sú Vianoce, hurá, už sú Vianoce. Čo sa vám robí? Radšej mi pohľadajte papuče. Povedz ešte raz, keď je urobený stromček, sú Vianoce a dostaneme dary? Už áno. Prečo? Čestné kocúrske. Čestné kocúrske. Vianoce a ideme rozbaľovať darčeky. Počkať, aké Vianoce? Povedal si, že sú Vianoce, keď je stromček a dá si čestné kocúrske. Ale dal alebo nedal? Dal. Tak rozbaľujeme. Počkať, ten stromček je akýsi čudný, nie? Čudný. Pekný je. A čo je toto? Salónka v kožušku. A toto? Koláč s horozienkami. A toto? Modrá hviezda. A toto? Praclík. A toto? Čokoládová raketa. A toto? Bonbon s chvostíkom. A toto? Dračie zuby. A toto? No preto sklenené gule nevidíš. Ty máš zlé oči a musíš nosiť okuliare. Takéto? A táto sú dve čokoládové gule. A ja ich už aj zjem. Nie, my sme kocúri a nie čokoládové gule. A ja som si myslela, že ste kocúri. Ale keď mám zlé oči, možno ste čokoládové gule. Nie, máš dobré oči, my sme kocúri. My sa nedáme jesť, my nechutíme. A budete už dobrí? Budeme. Až do Vianoc. A to je dlho.
večera. Už ale počkajte. A naučili ste sa vôbec dajakú vianočnú básničku pod stromček? Pravda, že naučili. Tak do toho, kocúri. Aby sme v hanbe neostali. Krásny si, oj stromček, krásny. Škoda, že len v našej básni. Prskavky a sviečky žiaria. V kuchyni už kapra varia. Čože? Pídličky a nože. Kto chce, ten jesť môže. Vonku padá sneh. Nech. Veselé Vianoce, veselé. Hurá, hurá.